Ahojte všetci priatelia na kanáli Waiver. Dnes vám ukážem, ako zrýchliť Windows 11 alebo sa zbaviť pomalej práce a zamrzania. Kliknite na Štart, potom na Nastavenia. Ochrana osobných údajov a zabezpečenie. Choďte do Všeobecné nastavenia a vypnite všetky tieto prepínače. Malo by to vyzerať ako u mňa. Potom sa vráťte a vypnite všetky nepotrebné povolenia pre aplikácie. Napríklad vypneme polohu. Áno, vypneme. Tak, ale ja to potrebujem. Aha, vypneme kameru. Povedzme, že áno, kameru nepotrebujem. Aha, upozornenia, kontaktné údaje, napríklad históriu hovorov. Vypneme všetky tieto veci, nepotrebujeme ich. Ďalej prejdite na nastavenia systému. Napíšte System Prompts Properties. Áno. Tu sú ďalšie nastavenia systému. Tu musíme nájsť výkon. Tu ďalšie nastavenia. Výkon, kliknite na nastavenia a vyberte Nastaviť pre najlepší výkon. Potom kliknite na Použiť. Ďalej otvorte správcu úloh. Spustíte ho pomocou Ctrl, Shift, Escape. Ďalej potrebujeme spúšťané aplikácie. Áno. To sú aplikácie, ktoré sa spúšťajú so systémom a vypneme tie, čo nepotrebujeme. Povedzme, toto nepotrebujem, Avast nepotrebujem, ani Microsoft Teams. Vypnite všetko, čo nepotrebujete. Toto zrýchli váš počítač. Potom reštartujte počítač. S vami bol Waiver. Všetkým ahoj.